Katarína napísala: ja som začala brať kolagén na kĺby a nejakým zázrakom, úplne náhodným, pravdepodobne podľa vás, sa mi do 3 týždňov úplne zlepšili nehty. Pani Katarína, a čo tie kĺby? Vy ste začali brať kolagén kvôli kĺbom a argumentujete, že sa vám zlepšili nehty už za 3 týždne? No, nechcem to zosmiešňovať ani zhádzovať, ale keď už chcete vstupovať do diskusie a argumentovať, tak argumentujme. A rozmýšľajme o tom, čo hovoríme, ako to hovoríme, a akej téme to hovoríme. Ešte raz, ten kolagén vám za 3 týždne nemohol zlepšiť nechty? Nie, rozhodne nie celé. Za 3 týždne máte tak 0,8 až 1 mm nového nechtu, a to je niečo, čo ešte zvyčajne nevidíte, lebo je to ešte pod tou koškou tam na konci. Ďalší odkaz pre tých, ktorí mi píšu, že kolagén potrebujeme, lebo kolagén zlepšuje to lôžko a zlepšuje tú integritu lôžka, nechtového lôžka. No, pozrite si potom obrázok v mojej knihe Zachránte svoje kolagény o tom, ako to v tom nechte vyzerá a z čoho vlastne necht rastie. A čo to je nechtové lôžko a kde to je a čo k tomu treba. Tie zárodkové bunky, z ktorých vyrastajú tie keratínové bunky, ktoré potom odumrú a vrstvia sa a vyschnú a ten keratín v nich ako bielkovina, ktorá vytvára hustú sieť vo vnútri bunky, vlastne vytvára tú štruktúru. Tá platnička nechtová, to je 50 až 60 vrstiev mŕtvych keratínových buniek. A vyrastá to z oblasti, ktorá je v oblasti lôžka nechta, a tam sa to volá ako zárodková vrstva alebo zárodkové jadro nechta. A odtiaľ to vyrastá. A na to, aby nechet lepšie rástol, potrebuje lepšie prekrvenie a nepotrebuje viac kolagénu vo svojom okolí zárodkových buniek. Keď do okolia zárodkových buniek natlačíte kolagén, napicháte ho tam rovno do toho, tak sa s tým nestane nič, dostanete silnú alergickú reakciu a možno pravdepodobne aj zápal kĺbov, pretože to je ďalšia vec, o ktorej sa tu nehovorí ešte. Ale v experimentoch na myškách, ktorým chcú vyvolať reumatoidnú artritídu, teda ťažký zápal kĺbov, tak to robia tak, že im nastimulujú imunitu a potom im rovno do tých kĺbov myškám pichajú, myslím, že hovädzí kolagén. Cudzorodý kolagén v kĺboch, v kĺbnej dutine myškám pri nastimulovanej imunite vyvoláva stav, ktorý je identický pre výskumné účely s reumatoidnou artritídou, ťažkým zápalovým postihnutím kĺbov. Takže ak by sa vám ten kolagén naozaj ako taký dostával až do kĺbov, tak by robil niečo podobné aj vám. A to nechcete. Nie. Neužívajte kolagén kvôli kĺbom. Najmä mi nepíšte potom, že ono to funguje, lebo mne sa zlepšili nehty.